Ahoj, zdravím ťa na mojom novom kanáli. Ak ťa zaujíma grécka mytológia, dnes sa dozvieš veľa nových informácií. Čo mali spoločné Cheiron a Prometheus? Ale poďme pekne po poriadku. Cheiron bol najznámejší kentaurus. V gréckej mytológii je dosť často spomínaný. Cheiron bol učiteľom mnohých gréckych hrdinov. Herkulesa, Herakla, Lásona, Achillea a jeho otca Péleja a mnohých ďalších. Cheiron učil gréckych hrdinov lekárskému umeniu, jazde na koni, lukostrelbe, závodiť, tanci, hudbe, literatúre. V Cheironovej jaskyni sa konala veľkolepá svadba medzi smrteľným kráľom Péleom a bohyňou Tézis, rodičmi Achillea. Sú na svete dva teórie o smrti Cheirona. Jedna z nich hovorí, že sa nešťastne poranil šípom namočeným v krvi hydry. A tá druhá, že ho omylom zasiahol Heraklov šíp. Herakles svoj čin veľmi ľutoval. Chcel ranu ošetriť, ale bolo už príliš neskoro. Cheiron sa vzdáva svojho nesmrteľného života. V podsvietí požiada Cheiron háda, aby ho vrátil späť, ako Titána Prométea. Prometheus patril medzi Titánov a bol rádcom boha Diana Olympe. Prometheus bol potrestaný Diom za jeho opovážlivosť. Prometheus bol prikovaný v kaukazských skalách, kde k nemu každý deň priletel orol, aby sa nasýtil jeho pečeňou, ktorá mu každú noc dorastala. Ak sa ti moja tvorba páčila a chcel by si viac, napíš mi do komentárov. Nezabudni si dať odber a like. Ďakujem.